ďalších 10 rokov, ak sa toho dožijeme. Posledný z tejto trojice je Janko Baláš a ty si ale v tej kancelárii nebol tedy. Nie, tak ako si nás bol bez Baláš. Dobre. Za seba povedať, tiež si z okolností pamätám ten prvý moment, keď ma Pálko Gender oslovil, že sa nepoznali. Teraz je síce 20. výročie Termonu, ale to bolo v roku 2002 a ja som si fotil cestou domov niečo pri bývalej reštaurácii Park na tom parkovisku. Zastala červená Škodovka, vystúpil tento sympatický muž a navrhol, že či by som do redakčnej rady a myslím, že sme začali niekedy v novembri už tam 2002, samozrejme to 0. číslo potom išlo až februári alebo marci 2003. No a stretol som sa v tých začiatkoch aj s názormi, že ja rok, dva možno vydržíte, o čom budete písať, to sa minú všetky témy a opak je pravdou, že čo mám poznatky, tak vlastne občas musíme miesto 12-stranové alebo 16-stranové a ešte sa popri tom nejaké 2-3 články od tých príčin nevojdu. Takže stále je prebyto článkov, no nenapadlo by ma to vtedy, že 20 rokov to bude fungovať, no možno ešte ďalších 10, na 30 asi nepríde už. No a vlastne aj chcel by som ešte spomenúť niektorých kolegov, traja, štyria, bohužiaľ sa nedožili tohto výročia. Milan Žufa to bol taký aktívny člen, ten zomrel prvý, potom zomrel docent Gáborčík, Noro, ten mal len 70 rokov, nebol starý. Julo Čadek, toho si možno poznáte, keď nebol na to riadny člen, ale pravidelne chodil. Ten 2008 zomrel spolu s Pavlom Rúzom, s ktorým ten istý týždeň. No a nedávno nás opustil, vlastne je to rok už pomaly, Miško Kišinov, ktorý bol nezahľaditeľný autor tým, že bol perfektný maďarský, a vlastne on bol maďarskej národnosti, takže mal prístup k takým informáciám, čo my tretí povisticky povedané, čo nevieme cudzie reči, tak nemáme. Takže no, ale to je asi vývoj. Ja som Miškovi tu svojho času povedal, že aby si uvedomil, že o 20 rokov už bude sám v tom Termone, my tu už nebudeme. No ale to je taký trošku optimistický záver. Vy sa nebudú mladší nástupníci. Nechcem zdržiavať. Ďakujem pekne.